Ahojte, vítajte pri najnovších nákupoch a novinkách. Takže mám tu pre vás nákupy a novinky za mesiac jún, ale tento mesiac tu toho nemám veľa, takže toto bude trošku kratšie video, ale za to tu mám bombastické produkty, takže poďme rýchlo na to. Ak by ste náhodou počuli nejaké divné zvuky z pozadia, tak vonku hrozne leje, prší, hrmí, neskutočné, ale už to je tretí deň v kuse, takže nakrúcam aj napriek tomu, pretože videjku treba nakrútiť. Prvý balíček, ktorý vám chcem ukázať, je zo stránky Geek & Gorgeous a značka Geek & Gorgeous, pokiaľ neviete, tak je to niečo podobné ako napríklad The Ordinary, The Inky List alebo Revolution Skincare. Také sa zameriavajú na hlavne na účinné látky, čiže názvy týchto produktov majú v názvoch tú konkrétnu účinnú látku, čiže vy už priamo viete, na čo vlastne tento produkt. Taktiež majú úplne minimalistické zloženie, je to naozaj iba to, čo to potrebuje. A čo je taktiež zaujímavé, že je to maďarská značka, čiže viete ju kúpiť vlastne tu od susedov. Napríklad tu držím v ruke 4% kyselinu a toto je PHA plus BHA a obsahuje konkrétne 3,2% PHA kyselin, čiže polyhydroxy acid. Tie sú vhodné na veľmi citlivú pleť. Tá exfoliácia nie je síce taká silná ako pri AHA a BHA, ale zase je veľmi jemnolinká. Ale potom, aby tá exfoliácia bola trošku lepšia, je tu aj BHA, a to v koncentrácii 0,8%. A 0,8% koncentrácia je naozaj nízka koncentrácia, takže je vhodná aj na citlivú pleť. Čiže tento produkt je hlavne určený pre citlivú pleť. Pokiaľ chcete exfoliovať pleť, máte tu BHA kyseliny a naozaj to jemnolink. Ja vám teraz pozrime ešte stále trošku pre citlivú pleť, takže stále stávam pozor na to. Napríklad 2% kyselinu salicylovú, keď som stala na pleť, tak som opäť mala spálenú pleť, čiže viem, že nemôžem 2%. A toto použijem už druhý týždeň a naozaj vôbec nemám žiadne začervenanie na pleti a naozaj to robí svoju robotu veľmi dobre. Čiže toto odporúčam, majú to v takomto veľkom 100ml balení a majú to aj v malom 30ml balení, keby ste to chceli vyskúšať. Keď máte naozaj veľmi citlivú pleť, nie ste si istí, tak viete to vyskúšať aj v menšom balení. Ďalší produkt, ktorý mám, je to opäť kyselina, táto je už trošku viac v odzovkách drastickejšia. Táto je 6% kyselina a obsahuje mandelic acid a opäť BHA. Toto by malo, keď si dobre pamätám, obsahovať 6% mandelic acid a 1% kyselinu salicylovú. Ak by som sa mylila, tak vám to rozpíšem presne, koľko to obsahuje, pretože si to úplne nepamätám. Čiže toto je už trošičku silnejšie, pretože to obsahuje AHA kyselinu v koncentrácii 5% a potom tú BHA kyselinu. Ja som to taktiež skúšala a musím povedať, že nemala som žiadne nejaké začervenanie, pretože tú BHA kyselinu dokážem moja pleť dokáže zvládnuť toho 1% bez toho, aby bola začervenená. Čiže stále je to ešte vhodné, pokiaľ máte tak trošičku citlivejšiu pleť, ale pokiaľ máte možno extrémne citlivú pleť, tak by som išla skôr do tohto. A toto skôr, pokiaľ možno začínate s kyselinami, nie ste si isté, že či áno alebo nie, nie je to také drastické ako napríklad 2% kyselina alebo nejaké iné kyseliny. Stále to na takejto akoby ešte miernejšej strane. Čiže opäť je to v rovnakom 100ml balení s rovnakým uzáverom. Máte z toho aj 30ml balenie na vyskúšanie, čiže opäť skvelé. Naozaj sa mi páčia tie koncentrácie, že sú dobre to proste naformulované. Teraz prejdeme od exfoliantov k séram a všetky séra oni nazývajú vlastne 101 alebo sú označené teda číslom 101 a mám tu sérum s názvom B-Bomb a toto obsahuje veľmi obľúbenú kombináciu 10% niacinamidu a 1% zinku. Toto je naozaj perfektné, pokiaľ máte akné, rozšírené poriky, masnú pleť, perfektná kombinácia. No a posledné sérum, ktoré tu od nich mám, je taktiež vhodné pre citlivú pleť, pretože on mi povybral také veci, ktoré sú vhodné pre citlivú pleť a je to hydratačné sérum, čiže toto je sérum taktiež označené číslom 101 a je to HA5 Light. Oni z tohto majú ešte aj druhú verziu HA5 Rich a v podstate toto obsahuje 5 rôznych druhov kyseliny hyaluronovej. Aj to Rich obsahuje tie isté kyseliny, iba toto je light, čiže toto je ľahulinké, čiže skvelé skôr pokiaľ máte masnú pleť a nemáte radi také ťažké produkty, chcete niečo veľmi ľahulinké, čo sa veľmi rýchlo vstrebe, taktiež je to v takejto sklenej nádobe s pipetou.
naozaj veľmi ľaholinká konzistencia a to rich by malo byť trošičku také hutnejšie, čiže asi vhodnejšie skôr pre ľudí, ktorí chcú také niečo hutnejšie, možno pre ľudí, ktorí majú suchú pleť. Okrem 5 rôznych druhov kyseliny hyaluronové to obsahuje ešte aj pantenol, čiže vitamín B5, ktorý je taktiež skvelý hydratant a taktiež to obsahuje ešte tokoferol, čo je v podstate vitamín E. Čiže naozaj je to nabité skvelými ingredienciami, naozaj sa mi to veľmi páči, skúšala som to už, všetky tieto produkty som už skúšala, sa mi veľmi páči, vôbec mi nejak nedráždia tú pleť, nespôsobujú mi žiadne alergie, takže ja som za túto značku veľmi rada, vyskúšajte, určite odporúčam. Ďalej budem pokračovať nákupom z Notina a konečne som sa hecla a objednala si niečo od značky Pyeongchang Yul. Oni majú taký preslávený toner alebo tonikum, to už jedno ako to voláte. A neviem, ktorý to konkrétne je ten preslávený, pretože oni majú dvoje. A ja som sa pozrela na ich zloženie a tento Mist Toner sa mi páčil viac. Má minimalistické zloženie, naozaj veľmi jednoduché. Je to vlastne v podstate takýto sprej a naozaj ten aplikátor je perfektný, pretože vytvára naozaj takú hmlu. Nie je to vlastne iba taký silný prúd, ktorý vám vytvorí taký fľak na ksichte, ale naozaj taká hmla. Čiže buď to viete takto aplikovať na tvár alebo na nejaký tampónik a obsahuje to v podstate kyselinu hyaluronovú, potom nejaký extrakt z nejakého korenia, neviem čo to je konkrétne, glycerín, butylenglikol a potom nejaký konzervant a to je v podstate všetko. Takže skvelé zloženie, je to hydratačné, dobré tonikum, za mňa super, takže ako ja na toto ešte budem písať recenziu, keď to otestujem ešte viac, pretože toto mám doma týždeň, takže samozrejme to je iba taká predbežná úvodzovka recenzia, čiže potom budete mať plnú recenziu na blogu, keď to poriadne otestujem. A zatiaľ sa mi to veľmi páči, takže potom pôjdem asi ešte do iných produktov od tejto značky Pyeongchang Yul. A keďže ja som bola stále maniak do korejskej kozmetiky, tak neodolala som, vyhnala som si aj tento takýto roztomilý balíček od značky Holika Holika a tento set je naozaj roztomilý a skvelý, naozaj skvelý na cestovanie, pretože tu máte všetko, naozaj všetko, čo potrebujete. Je tu šampón, táto modrá, počkajte, to povyberám. Táto modrá vecička je šampón, všetky tieto produkty majú 30 ml. Ja už mám plné balenie z tohto šampónu a je skvelý, obsahuje biotín. Potom tento žltý produkt, toto je maska na vlasy, taktiež s biotínom. Tuto som ešte ako jedinú neskúšala z tohto balenia, čiže mali by sa tieto veci používať spolu. Ale žiaľ na Notine nemajú z tohto plné balenie. Majú iba plné balenie z tohto šampónu, ale z tejto masky zatiaľ nie, čiže dúfam, že to naskladnia potom. Ale ešte to vyskúšam, uvidím, či je to vôbec dobré. Potom táto oranžová vecička Rise Brightening, toto je čistiaci gel na tvár, naozaj dobre čistiaci gel, super vyčistí, robí to, čo má. A potom táto ružová vecička Cherry Blossom, toto je sprchový gel, taktiež fajný, voňavučky. Naozaj toto, keď si kúpite, máte všetko na cesty, budete mať umyté vlasy, hydratované vlasy, umytú tvár a vyčistené telo, čiže naozaj takéto pekné cestovné balenie, toto je aj super nepremokavé s takýmto zipsom. Takže za mňa ako dobrý deal. A keďže je leto a ja každé leto si potrebujem kúpiť nové SPF-ku. Sice mám ešte SPF-ka z minulého roku, ale tak musím niečo nové otestovať, lebo by mi asi roztrhlo, viete. A vzala som si niečo značky Uriage. Pod Uriage som skúšala už ich šampóny a naozaj ma veľmi zaujali. Majú skvelú kvalitu šampónu, aspoň tie proti lupinám. Toto je konkrétne Extreme Protective Fluid SPF 50+, Very High Protection. Malo by to byť vhodné aj pre veľmi, veľmi citlivú pleť, takže aj najmä toto mi presvedčilo, že si to chcem vziať. Zatiaľ som to skúšala raz, je to také dosť ľahulinké. Ja napríklad mám aj od La Roche-Posay to Antelios, dávam tu na fotečku a zase mi, že toto je ešte ľahšie. Čiže dobre sa to rozotiera, neznecháva žiadny taký nejaký silný biely film na tvári. Takže za mňa zatiaľ super, uvidím, keď to budem používať častejšie, pretože teraz v kuse leje a nechodím ani vôbec zvonku, takže som to zatiaľ skúšala len raz. A poslednú vec, ktorú som si uchmatla z Notina, je šampón proti lupinám, opäť proti lupinám, ja proste s tými lupinami budem bojovať aj do smrti, alebo pokiaľ mi vypadajú všetky vlasy. A je to značka Alpecin, od Alpecinu som ešte nemala nič a oni tvrdia, že
by mali šetrne odstrániť lupiny a bojovať proti ich znovu vytvoreniu. Takže som naozaj veľmi zvedavá, či to naozaj splní to, čo to sľubuje. Včera som si s tým umývala prvýkrát vlasy a musím povedať, že ako po prvom umytí naozaj neviem to posúdiť, ale vlasy sú veľmi pekné. Nedávala som si žiadnu ani masku, nič, iba umývala som si s tým, aby som vedela, že aké to robí vlasy a naozaj sú pekné. No, myslím si, že nevidno, že by som nemala teraz ani kondicionér, ani masku na vlasoch. Takže ako samotný šampón je dobré, nerobí ako slamu z tých vlasov. A uvidíme, že či bude dobré proti lupinám, ale zatiaľ sa mi to páči, takže dúfam, že ma toto nesklame. Potom som si robila ešte nejaký nákup z DM-ky online, ale tam som kupovala väčšinou také prášky na pranie a takéto veci. A jedinú takúto vec, ktorú som si vzala, nie, ešte mám jednu, vám potom ukážem, je táto maska na vlasy od L'Oreal Elsif Dream Long. A toto ma zaujalo, pretože je to maska na vlasy, ktorá je taká dvojkroková, tu máte samotnú masku v tom prvom kroku, toto v podstate by ste mali otvoriť, vytlačiť, dať na vlasy a potom to je druhý krok, dať si potom takúto čiapku na hlavu a je to nejaká steam mask, ktorá by mala, ja neviem čo robiť, uvidíme čo to robí s tými vlasmi. Ale takéto blbostka mám veľmi rada a hneď to pritiahne môj zrak, že toto musím vyskúšať. Druhú vec, ktorú som si objednala z DM-ky, vlastne z dekoratívky, je magnetická linka s riasami značky Kiss. To sa tam objavilo ako novinka, alebo teda sme tam mali označené ako nové, čiže neviem, že či to majú aj na predajne, pretože niekedy čo na tom e-shope nie je na predajni, niekedy tam mám nejaké exkluzivity, takže neviem, ale teoreticky by to tam mali mať. A je to vlastne takáto linka, ktorú keď si dáte, tak potom si vidíte tieto magnetické riasy tam pripnúť. Ja už som to skúšala, ako vidíte, už mám nastrihnuté. A mám tu ešte aj ďalšiu kopu magnetických rias. A mám tu aj jednu peckovú vec, ktoré odpadnete. Ale to vám neukážem teraz. Idem na samostatné videjko na tieto riasy. Ja vám ukážem, ako fungujú, či sú dobré, či sú nedobré. A naozaj spadnete na zadok, pretože som objavila úplne revolučnú vec. Mám teraz aj na očiach vlastne tie riasy a akože toto úplne mi uľahčilo aplikovanie rias a odteraz nosím riasy každý deň, pretože to je také easy, že to dokáže úplný začiatočník. Ale si počkajte v ďalšom videjku, idem vám teraz hneď nakrútiť, pretože toto si zaslúži samostatné video. Ale ešte predtým, než ukončíme toto videjko, a mám tu ešte jednu poslednú vec, ktorú som objednávala z Elnina a je to parfémy, oni tam teraz majú neskutočné výpredaje parfémov, tam naozaj oplatí sa chodiť tak aspoň raz do týždňa pozrať. Oni stále majú nejaké mega akcie a toto Lanvin, počkajte, to tak trošku atypicky otvára, takto, akože cool, než mi to vypadne. Táto Lanvin, 30 ml voňavečka, ako sa to volá, počkajte. No toto to neprečítam, to vám dám tú názov niekde, lebo akož toto neprečítam. Koniec. Tie francúzske názvy. Ale táto voňavečka 30 ml stála nejakých 12 eur, čo ako super a vonia to úžasne, taká svieža vôňa, naozaj krásny dizajn. Nie je to žiadna novinka, ale toto mi hovoril priateľ, že si to mám zobrať, pretože on to raz kúpil svojej mame pod stromček, iba tak na blind a hovoril, že tá vôňa je úžasná, úžasná. Tak som povedala, okej, však moje vypredaj vyskúšam. A naozaj to vonia skvele. Tam stranu na seba nevoniam. A to balenie je akože naozaj že neskutočné. Vyzerá to ako nejaký výstavný kúsok niekde v múzeu. Ale aspoň sa na ňo nebude prášiť, takže ja sa to tak nanechávam pekne v tomto balení. Mám rada, keď parfémy majú na to také unikátne balenia. Takže to bolo z júnových nákupov a noviniek všetko, naozaj toho nebolo veľa, ale všetky tieto produkty sú peckové, najmä odporúčam tú značku Geek & Gorgeous, mrknite sa na ňu, naozaj som veľmi rada, že aj keď išli podobnou cestou ako tí Ordinary, vytvorili si vlastné trošku iné koncentrácie a vlastné kombinácie týchto už známych kyselín alebo iných produktov a naozaj sú veľmi skvelé. Takže týmto sa s vami asi rozlúčim a my sa vidíme pri ďalšom videu, ktoré bude čisto len o riasách a odpadnete. To vám prisahám. Takže čaute.